Vítajte pri novom teste. Dnes tu mám Fiat Tipo Kombi Cross Red v červenej farbe. Poďme na to. Fiat Tipo. Auto, ktorému som od začiatku fandil. Mala to byť spojnica medzi ultralacnými autami a modernými a tak trochu namyslenými modelmi v segmente C. Oživenie známeho mena a rozumné ľudové auto s dobrou cenou. Zároveň to mal byť po dlhšom čase nový model Fiatu, ktorý si Taliani postavili sami a nevyužili pritom žiadny cudzí model, na ktorý pricapili vlastnú značku. Keď v roku 2015 prišlo Tipo na trh, prišlo ako sedan. Potom prišiel hatchback, kombi a až o pár rokov neskôr verzia so zvýšenou svetlosťou. Volá sa Cross. Nemá pohon všetkých kolies, no stojí vyššie, chráni si citlivé miesta plastami a ponúka lepšiu výbavu. Tým, že auto je zdvihnuté, že je to cross verzia, že má o nejaké tie takmer 4 cm vyššiu svetlú výšku, ľahšie sa do ňoho nastupuje, čo je úplne fajn a čo je niečo, čo hľadá dneska aj naozaj veľa ľudí. Čiže takéto zdvihnuté kombi, aj keď nemá 4x4, je úplne v poriadku a je to lepšie aj pri nastupovaní a vystupovaní ako bežné auto, ako bežné kombi. Zároveň máte vyšší výhľad, teda vidíte viac do diaľky, čo je zasa na druhú stranu nevýhoda pri manévrovaní v úzkých priestoroch. Nemáte úplne jasný prehľad o tom, čo sa deje v najbližšom okolí auta, ale to nejako zásadne nevadí, máte tu senzory, máte parkovaciu kameru, takže z tohto hľadiska je to v poriadku. Parkovacia kamera nemá síce kto vie aké rozlíšenie ani šírku záberu, no pomôže aspoň zorientovať sa a mať istotu v tom, či priamo za autom nie je nejaký predmet, s ktorým by ste mohli prísť do kontaktu. Konkurenti to ale vedia lepšie. Aj táto VGA kamerka však pomôže. Čo sa týka jazdy, tá je komfortná, podvozok je prekvapivo tichý, je úplne fajn, nie je vyslovene tvrdý, čiže tým, že je auto vyššie, neubralo nejako na komforte, môžem povedať, že je úplne v pohode, jazdí dobre, s priateľným komfortom, nie je to úplne také vláčne, je to stále dobré auto, stále viete, čo sa bude diať, máte dostatok informácií, ale nie je to ani príliš tvrdé. No a pri nejakom ostrejšom manévrovaní je to úplne v pohode, auto si pekne drží stopu, robí to, čo mu poviete, takže ani k tomuto nemám žiadnu zásadnú výhradu. Pod kapotou sa skrýva benzínový štvorvalec vybavený turbodúchadlom s pevnými lopatkami. 96 kW, 130 koní, 240 Nm. Motor je spojený s dvojspojkovou 7-stupňovou prevodovkou s integrovaným 48V elektromotorom. Agregát je nový, patrí do rodiny Firefly a má veľa spoločného so staršou 1.3, ktorú rovnako ako 1.5 nájdete naprieč všetkými značkami talianskej časti koncernu Stellantis. Má však aj viacero noviniek. Okrem spolupráce s elektromotorom je to aj úspornejší cyklus a práve úspora paliva je jeho najsilnejšou stránkou. V kombinovanom cykle v strede leta s polovicou nájazdu na diaľnici som jazdil za 5,8 litra. Takto na okreskách dokonca 4,9 a to aj s ťažšou nohou. Jedinú výhradu mám asi ku kultivovanosti. A nevždy. Ono občas sa tomu autu zadarí, že zatrasie, že buchne nejaké železo do železa a v nejakých situáciách proste tá prevodovka nie je úplne 100%, nie je si úplne istá tým, čo má urobiť. A to je trošku škoda, naozaj. Ja som človek, ktorý toto veľmi vníma a vie ma to hnevať, ale pýtal som sa majiteľa podobne orientovaného auta s týmto istým motorom, s touto istou prevodovkou. A ten síce povedal to isté ako ja, ale vôbec mu to nevadí, pretože má automat a vo väčšine prípadov to auto naozaj pracuje dobre. A to je asi naozaj dôležitejšie ako to, že občas sa zatrasie a tak. Ono pri tej prevodovke treba sa naučiť, ako pracovať s plynom, ale treba sa naučiť napríklad, ako spracovať s brzdou, pretože tá tam kombinuje rekuperáciu s klasickým brzdením a sú momenty, kedy naozaj brzdíte najprv intenzívnejšie, potom slabšie, potom sa mykne auto. Musíte s tým pracovať jemne, alebo naopak to robiť ako správny Talian, proste so srdcom, emocione, dať tam plný plyn a vtedy to ide krásne, vtedy radí perfektne a ide naozaj rýchlo. Tento motor som testoval už teraz v treťom aute, a keď v prvom to bolo s vyšším výkonom, 160, toto je 130 koňové, ale ešte som nemal ani jedno auto, ktoré by si s tým motorom tak dobre sedelo ako práve Tipo.
Naozaj je to výborná dvojica. Nižšie auto, ľahšie auto, tomu motoru to úplne sedí. A aj keď máte 130 koní, tak si poviete, že no, málo, veľa. Nie. Pri kompase a pri väčších autách to nie je naozaj príliš veľa, je to slabšie, tá dynamika vo vyšších rýchlostiach nie je bohvie aká, ale tuto je to Ennio Nuno Tricolore Perfetto. Tuto to proste pracuje tak, ako má, ten motor má síce 130 koní maximálny výkon, ale tá pomoc elektromotora tam je a pocitovo je to hlavne pri pružnosti z 80 na 120, teda pri tej najdôležitejšej, je to veľmi, veľmi fajn a dokážete predbiehať aj na menších, kratších úsekoch s horšou prehľadnosťou. Nie je to pretekár, jasné, ale odvedie naozaj solidnú prácu. Pružnosť je naozaj solidná. Auto vďaka elektromotoru reaguje veľmi rýchlo a keď si prevodovka podradí, je záťah motora vyslovene prekvapujúci, najmä vo vyšších rýchlostiach. Z 80 na 120 km za hodinu za 7,77 sekundy, to je s papierovým výkonom 130 koní výborné. Konkurenčný Golf variant z DSG a s naftovým 2 litrom s výkonom 150 koní bol len o 0,3 lepší. Áno, typo s mild hybridom má právo porovnávať sa s autom, ktoré kráľuje triede. Dokáže to nielen v rámci dynamiky a spotreby, má pár zbraní aj v kabíne. Prvý dojem z kabíny, keď si nasadnete, celkom v pohode, dá sa posúvať ešte trošku sedačka, dá sa tuto pracovať s ňou, čiže svoju polohu si za volantom nájde takmer každý, to je úplne fajn. Ja sa dám trošku nižšie. Tak, všetko je tam, kde má byť, skutočná ručná brzda, volant tiež ozajstný, displej Uconnectu vyzerá celkom fajn, keď je vypnutý, ale to tu už zapnem. A toto je ináč fajn, toto som chcel ukázať. Takýto kľúč, hej. Spínacia skrinka. A teraz ten štart. Tak už sa vyzujem takto. Stlačím brzdu. A je to jediné, ako zistíte, že vlastne vám ide auto, je, že sa vám spustí ventilácia. A spustí sa vám teda Uconnect a napíše vám, že všetko je pripravené. A až neskôr, ako teraz, sa zapne spaľovací motor, pretože si povie, že asi tu budeme chvíľu stáť alebo budeme niekam cestovať, tak treba to trošku rozprúdiť. Klasické štartovanie kľúčom je pri aute, ktoré kľúčom neštartuje spaľovací motor, trochu zvláštne. S týmto sa Taliani nebabrali a bez kľúč nechali iným. A inak, keď aj vy máte občas potrebu obúvať si takúto hlúpu, nešoférskú obuv, nemajte ju za volantom. Buď prezuť, alebo ako ja, vyzuť. Možno budú štípať posádku oči, ale lepšie ako nevedieť zabrzdiť poriadne. To auto má kopu výbavy, ktorá tu teraz nebola. Taký najzaujímavejší prvok je samozrejme tento nový displej. Trošku je tu tak na surovku vtlačený, ale nevadí to, lebo je v rovnakej línii ako digitálny prístrojový štít. Ten je tiež fajn, že je tu. Je to taký polo, hej, že tuto sú také kvázi bežné ukazovatele. Budíky tiež elektrické, ale v strede je menší prístrojový štít a ten je úplne v pohode, ten úplne stačí. Viac toho netreba. Displej Uconnectu má krásne rozlíšenie, ale to najlepšie, čo na ňom je, že má konektivitu bezdrôtovú, Apple CarPlay a Android Auto. Ale keď budete mať bezdrôtovú konektivitu, aj tak takýto káblik tu bude treba, pretože auto síce funguje a spojí sa bezdrôtovo, ale to sa za chvíľočku vybije ten mobilčok, takže bude ho treba nabiť. A je tu teda klasické USB-A nabíjanie alebo 12V. Takže tak. Ináč, keď sa pozeráme na tie plasty, tak tento hore je napríklad mäkčený celkom dosť, ale vidno, že je taký vtlačený do toho auta, ako keby tam doteraz nebol. Ostatné vyzerajú ako z Fiatu z 2005. Ale nevadí to, akože toto nie je niečo, čo by mňa nejako rozčulovalo. Je tu aj trochu klavírneho laku, aby sa malo kde chytať prach a aby boli všetci spokojní, malo sa čo ošúchať. Podstatné je, že tieto veci sú z dobrých materiálov, že tu je nejaká možno aj hádam koža, že aj toto drží. Je to také fajn, nič tu nevrzga, je to jednoduché, príjemné auto, volant je veľký, veľké tlačidlá, žiadne dotykové plôžky hlúpe, s ktorými sa nedá príliš pracovať. Takže jediné, čo je tu dotykové, je tento displej, ale to vôbec nevadí. Klimatizácia funguje, vzadu sú výduchy iba tie, ktoré sú vlastne pod sedačku, ale funguje aj to, a keďže sú zatemnené sklá, tak celkom akože tá klíma pracuje dobre.
Posed za volantom je teda výborný. Spolujazdec má tiež miesto, i keď spolujazdec s dlhými nohami bude trošku limitovaný palubnou doskou. Podstatné je, že v kufri je 550 litrov voľného objemu, pod deklom je kompletné koleso, takže nejakej baterky navyše sa báť netreba. A aj vzadu je to slušné, i keď niektoré autá v triede to zvládnu lepšie. Vnútorný priestor vzadu je celkom fajn, tá línia okien je v poriadku, čiže aj deti budú mať výhľad, ale teda sám za sebou vodič 190 cm, spolujazdec 190 cm už má tie kolená a nohy zaborené do sedadla pred sebou, ale dá sa obkročmo sedieť, len keď tuto sa bude snažiť niekto dostať a sedieť tu, tak to nebude úplne komfortné a samozrejme aj vidno, že si plecami pomerne dosť zasahujem do vedľajšieho sedadla, ale tak to tak bežne je v týchto autách, čiže úplne v pohode na triedu Golf. Je to OK, páči sa mi, že tie sedačky nie sú príliš tvarované, takže aj detská sedačka sa sem v pohodičke položí, keď ich dáte vedľa seba 3, zmestia sa a nebudú príliš nakrivo, pretože tie sedadlá pekne sú tvarované, sú tu také lavice, ale to je presne to, čo očakávate od zadných sedadiel. Aby tam bolo dosť miesta a aby to nebolo úplne vytvarované ako tie predné sedadlá, pretože potom sa tam málo kto zmestí, respektíve málo čo väčšie sa tam zmestí. No a keď sa opriem a vyrovnám, tak mám hlavu úplne bez rezervy zastrčenú do strechy, ale keď sa dám takto rozkročmo cez zábradlie, tak je to celkom v pohode, dokonca aj hlavovú opierku viem využiť. Fiat Tipo vo verzii Cross je naozaj dobré, univerzálne auto, do ktorého sa dobre nastupuje, ľahko vystupuje a ktoré sa nebojí ani polných a lesných rozbitých ciest. V crash testoch nikdy príliš neexcelovalo, no nie preto, lebo bolo mäkké, skôr pre asistenčné systémy. Má silné LED svetlá, od výroby svietia do neba a treba ich nastaviť klasickým ovládačom, inak vypalujú sietnice ostatným. Slabinou Tipa je cena. Tá za ostatné roky stúpala a najmä s novým motorom s dvojspojkou to už nie je lacné ľudové auto. Cenník je teda dosť drsné čítanie. Na druhú stranu Fiat verí skladovkám a ponúka pekné zľavy. Treba si teda pozrieť tie.